to tam nemalo v nejakej doplyne. Týrame momentálne na pečina. Oj! Že to držím. Natrčala. Tuto poď. Si tu láha pred tebou a ty sa s ňou ani nehráš. Jaký sú pekný. Ale ináč vôbec nemajú také podobné hlavy. Aha, úplne sú iní. Ona má vyššie zagulátený vrch hlavy, vieš, preto to tak vyzerá. Čo má? Vyššie zagulátený vrch hlavy, keď si to pozrieš oproti nemu. On má taký rovnejší, tento vrch hlavy a ona, to je typická fenka proste. Ona, ty kokos, to naozaj. Nasratá bola malý aj mu. Ale jak sa tam valala. Ja skápem, akože toto je tečka. Hotovo svoje detsko. Takú roztenú. Ne, No košík je to, no. Nie, priateľ, Kira, konečne si niekto robí to, čo ty robíš iný. To keby tu bola tá tosa, to by ešte lítala. Víš, ako dáva do poriadku môjho? Akože aj jeden jedného, aj druhý druhého, ako tak navzájom, ale pozri. Opakuje. Bože, Kira, prečo nemá takú veľkú hlavu? Že? Pri ňom úplne je taká drobná. Jej má. Brooklyn. Mamka má kýbel a otcom nemá. Ona to nevolí. A je pekne sa osmelila už, vieš, aká bola z neho zakriknutá. A ty čo? Ale ona podľa mňa hlavne, že videla na ňom ten košík. Možno aj preto, no. Ona to videla na dvoch psoch možno. Sausage of lovers. Jak som videl hen tú čivavu, čo išla okolo, mi to pripomenulo, čo z toho Lokal TV, víš, ten Nazi teriér. Nazi teriér, čistá yorkshírska rasa. Čeliuša. Tak chvála Bohu, lebo som rada, že sme to dostali. A to nerobila ona, ja neviem, ako sa naučila. Ale urobila to chvíľa. Ale hej, ale ona to predtým nerobila, vieš, kedy som začala robiť, odkedy má tá kolegyňa, vieš, v očiasku. Lebo ona jej to robila, tá malá. Ona bola taká dominantná štenia a vždycky, jak jej ležela, tak ona sa na ní dala a začala vrčať, a odtedy to robí. Také dominantné štenie, ako to kolegyňa na očičku, som ešte nežrala. Ona je brutál. Oni sa hrajú, všetko v pohode, že už to leží a